Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je slovenský vlastenec, exposlanec, pan Peter Marček. Pane Marčeku, vítejte a přeji dobrý večer po nějakém čase zase. Dobrý večer prajem a já vám, taktiež posluchačům Svobodného rádia a těším se na opět na příjemný rozhovor. V podstatě teďka tady občas bereme slovenské naše přátele, protože ač jsme se v roce 93, 1.1.93 rozdělili do samostatných států, tak mnozí z nás, třeba jak my starší, to tak nevnímáme a bereme vás pořád jako naše a vy zase berete nás jako vaše, takže se zajímáme o tu politiku z obou stran. A já se domnívám, že je dobře, že naši lidé, Češi, vystupují na slovenských médiích a naopak zase vy, Slováci, u nás na českých médiích, a proto je právě tato spolupráce, si myslím, jako velmi záslužná. V první řadě bych se chtěl zeptat, vy jste tam měli demonstrace, nespokojenost s vládou Hegera, teďka Matovičem, a měli jste župní volby. A já jsem se dozvěděl, nebo že ze 7 župních nebo županů, 6 županů této vlády obhájilo své pozice a 6 ze 7 primátorů krajských měst také. Tak jak je to možné? Vysvětlete to, pane Marčeku, jak je možné, že u nás v komunálních a senátních volbách to bylo totéž, a lidé jsou nespokojení, pak tady byly ohromné demonstrace, ale až po, jak je to na Slovensku? Proč to tak dopadlo na Slovensku? Ano, ďakujem za otázku. V prvom rade chcem povedať, že ano, je to presne tak. Vlastenci českých chodia do našich alternatívnych médií. My sa snažíme, pokiaľ je tá možnosť, vystúpiť vo vašich alternatívnych médiách, a tá spolupráca mnohí, a presne ste to definoval a povedal, že táto stredná staršia generácia si veľmi dobre pamätá naše spolužitie v Československu a takisto dodnes si mnohí myslia, že to rozdelenie nebolo zákonné a že vlastne je neplatné. No ale toto už asi ťažko zmeníme. Teraz by som pristúpil k odpovedi na vašu otázku. Áno, komunálne voľby dopadli katastrofálne, keď to zoberieme pre opozičné strany a veľmi dobre dopadli pre vládnúce strany. A som presvedčený o tom, že aj keď sme to tušili a snažili sme sa robiť všetko preto, aby sme zistili, akým spôsobom to dokážu urobiť a ovplyvniť tie voľby, tak sme asi neurobili dostatočné opatrenia kontrolné na to, aby sme to nejakým spôsobom odhalili. Ale samozrejme, lepšie sa to vyhodnocuje po tých komunálnych voľbách, ktoré boli tak ako u nás, tak aj u vás. A tá nespokojnosť je taktiež u vás ako u nás. Len by som poupravil, že máme 8 krajov a z tých 8 7 vyhrali oni a jeden ostal smerácky kandidát aj s tými miestami, čiže o jedno čísielko je to viac. A len to ale znásobuje to, že to percentuálne vyhrali na 85%, viete. Takže to je bohužiaľ, alebo 83, presne, to nechcem teraz rátať, ale je to žalostné, ale môžem zodpovedne povedať, že práve tým, ako sa koalícia alebo vládna moc na tieto voľby pripravila, oni si to vlastne veľmi krásne dopredu nachystali. Urobili niekoľko krokov, hlavne u nás na Slovensku, neviem presne, ako to bolo u vás, ale vy to máte tiež asi patrične rozobrané a zosumarizované, čo sa vlastne udialo. U nás napríklad volebný čas sa skrátil z 10. hodine
na 8 hodinu, čiže z 22 na 20, čo je nelogické. Po druhé, voľby sa konali v ten jeden z najväčších sviatkov, a to je Všech svätých, čiže na dušičky, kde je vysoký predpoklad veľkej fluktuácie alebo premávky ľudí na hroby svojich rodičov z jedného konca republiky na druhú. A tým pádom vlastne tým, že sú to komunálne voľby, tak volebný lístok nebol prenosný, nemohli voliť niekde inde. To bol ďalší geniálny krok opozície na to, aby bola čím nižšia teda účasť a aby išli voliť len tí, ktorých majú zodpovedných, verných a ktorým nezáleží možno na tých rodinách alebo na tých hroboch. Možno si to vybavili predtým, nechcem nikoho urážať, alebo potom, ale v každom prípade toto bol ďalší jeden z tých momentov. A tretí bod bol taký, že doposiaľ komunálne voľby nikdy neboli zratávané elektronicky. Teraz prvýkrát použili aj elektronické sčítavanie hlasov, napriek tomu, že sú komisie a podobne, ale veľmi dobre vieme, jak sa to po ceste môže udiať. A ďalší moment, štvrtý moment, taký veľmi dôležitý, bol aj ten, že vlastne čas sa posúval o druhej hodine, o hodinu späť. To znamená, že vlastne oni o druhej vypli na hodinu počítač a o tretej starého času ho zapli a nového o druhej teda ho spustili, hej? No jasný. Čiže zase tam bol ten priestor na tú manipuláciu. Ja bohužiaľ to nemôžem dokázať, ale už dnes viem a som presvedčený, že keď sa všetky opozičné strany a vôbec občania republiky, ktorí pôjdu do tých volebných komisií, jednotlivých okrskov a tak, keď si poctivo budú konať svoju robotu, myslím, že tam nebudú len prisediaci a kontrolujúci, ale budú veľmi, veľmi precízne kontrolovať tie hlasy a nakoniec v každej jednej aj v tej najposlednejšej dedinke alebo osade v horách musia mať zrátané a prefotené tie záverečné zápisnice. A nestačí, keď sa budú tieto zápisnice odosielať na tie okresné miesta, z okresných na krajské, z krajských do centrálnej volebnej komisie, ale musíme si vytvoriť ešte jednu nejakú centrálnu, proste všetky tie štruktúry, ktoré sú aj v štátnych zložkách, tie volebné, tak tieto si musíme urobiť ľudové. A urobiť si také centra, či na okresoch, či v mestách, a na krajských mestách a potom nejakú centrálnu, kde si to paralelne budeme ščítať, aj keď to bude dlhšie trvať, ale tie zápisnice musia putovať prepotené aj do tých našich ľudových kontrolných volebných komisí. Takto by sa tomu dalo jedine zabrániť, si myslím. Áno, pretože jakmile tam je to elektronické hlasování a navíc, když vypli na hodinu počítače, tak je to evidentní, že to bylo přesně naplánované a přesně to bylo zmanipulované tak, aby tam ty manipulace mohly se dostat. Mám dvě otázky. Vy jste měli poprvé, první otázka, hlasování elektronicky a druhá otázka, jaká byla volební účast? Volebná účast bola na 50%, ale napríklad tým, že nikdy ešte doposiaľ nebolo to, že boli voľby do vyšších územných celkov, čiže u vás sa to volá, u nás sú to župy a u vás sú to kraje. Kraje, tak spojili do jedného volebného systému, teda jeden volebný deň, hej. Keď boli tie komunálne voľby, tak tie volebné lístky, tie kandidátske listiny boli dávané do jednej bielej obálky a tie do krajských, do vyšších územných celkov boli modré obálky. Čiže to bolo prvýkrát aplikované tým, že sa pospájali tieto voľby. No a tým sa stalo, že mnohí ľudia nevedeli presne to dať na čas alebo do správnej obálky, takže znepravoplatnili 400 000 hlasov, hlasovacích listov. To je obrovská suma. A
A toto bol tiež jeden z tých dôvodov, prečo ešte som zabudol na posledný veľmi dôležitý piatý bod, a to bolo to, že ministerstvo vnútra si nesplnilo svoju povinnosť, že vždy pred voľbami chodili kandidátne listiny do schránok občanom, aby si mohli pekne v kľude pozrieť, koho môžu voliť v jednotlivých okresoch, krajoch a tak ďalej, do mestského zastupiteľstva, do okresného alebo do vyššieho územného celku. To znamená, že táto možnosť nebola. A teraz si predstavte tých starších ľudí, akí museli mať v tom chaos, keď oni vlastne nevedeli, kto kandiduje kde, a museli si vlastne to množstvo tých kandidátnych listín prezerať a z toho voliť. Čiže oni si ani vlastne nevedeli poriadne vybrať. A toto, keď všetko zrátame, tak vidíme absolútny, pre mňa totálny podvod zo strany štátu. Alebo nesplnenie si povinnosti, aby som si dával pozor na to, čo hovorím. Nesplnenie si povinnosti. Preboha, že to sa ešte nikdy nestalo, že by sme nedostali volebné listiny s menami do poštových schránok, aby sme si pár dní predtým, 3-4 dní mohli pozrieť tých kandidátov. A teraz nám to dávali až priamo na úrade, teda vo volebných miestnostiach, a tam sme to vyplňali. Ja sám, ktorý som bol poslanec Národnej rady a viem, ako to prebieha, čo sa robí, sám som mal problém si pozrieť tých všetkých kandidátov do jednotlivých zastupiteľstiev. A to potom, čo chceme od nejakých 60, 70, 80 ročných ľudí, ktorí tam prišli odvoliť. No, ja tak sám mám 70 na krku, ale som zbehlý v tom, tak to preto hovorím, že ja som mal problémy, a to nie preto, že by som sa v tom nevyznal, ale preto, že prečítať si také kvantum kandidátov a vybrať si toho správneho narýchlo, vôbec nie je jednoduché. To bol evidentní, áno, to bol evidentní úmysel, protože k nám ty lístky do těch komunálních voleb a do těch senátních voleb, tam, kde se volilo do třetiny senátu, chodili domů. A abych se vám přiznal, tak si neumím představit, protože tam byly ohromné plachty, že jo, to je na jedné, tak si neumím představit, kdyby to neposílali domů, tak ten zmatek těch starších lidí by byl asi takový obrovský, že by tam radši ani nešli. No to se mohlo tě stát. A po druhé, 400 tisíc neplatných hlasov. Áno, pretože to popletli. Ľudia nevedeli, kam to majú vložiť, nevedeli, jak to. Boli v chaose, boli v strese. Hľadali si tých svojich kandidátov alebo sympatizantov, tým, ktorí chceli dať hlas. Kým ho našli? Mohli to vložiť do nesprávnej obálky. Áno, modrá, áno. Biela. Biela bola komunálna. Modrá bol vyšší územný celek, viete. Takže toto ja rátam, alebo posudzujem to, alebo vyhodnocujem to ako zámer štátnej moci, aby sa ľudia nezorientovali v tom, iba tí, ktorí boli ich a ktorí presne vedeli, tí liberálkovia, väčšinou mladí ľudia, ako, kde, kedy, čo majú vložiť. A další vec, kto si odsouhlasila Národní rada, to elektronické hlasování nebo sčítání, nebo to je, že to dali tomu ESETu, protože o ESETu se ví, že to je americko-slovenská firma, a jakmile tam jsou spojeni Američani, takže tam jsou určité tlaky z těch tajných služeb, aby to ovlivňovali. Proto taky u nás lidi, kteří měli ESET jako antivír, tak dostali doporučení z té alternativy, aby to změnili, protože se tvrdilo, já neříkám, že to je pravda, ale tvrdilo se, že kdo si nechá ESET, takže v podstatě se všechno ví, co se tam v tom počítači děje. Takže je to tak, len jsem troška poupravil, že ESET nezratává hlasy, ESET kontroluje a zabezpečuje. No to je to tež. To raz zabezpečuje, to máte jak trezor, hej? Som odborník na trezor, ja ho zabezpečím, uzavrem, ale ja viem, ako ho otvoriť. Napriek tomu, že ho zavrem a že ten, ktorý si ten trezor kúpi, že si ho zamkne. Tak dobrý kasár príde a otvorí každý zamknutý trezor. Na každý trezor sa nájde kľúč. A toto je ESET vlastne. A preto mu stačí aj tá hodinka,
zase to je len moje, a nie moje len podozrenie, to je podozrenie mnohých ľudí, že takto nejak sa to deje, a nehovorím tým, že sa to deje len u nás a v Čechách, ale deje sa to na celom svete. A tam je ten príklad tej Brazílie alebo Spojených štátov amerických, keď Trump teraz prehral vojny s Bidenom na poslednú noc, kde ešte v niektorých štátoch Biden suverene vyhrával o nejakých 14% a zrazu za jednu noc prišlo k obratu a vyhral Biden. Trump vyhrával a prišiel a vyhral Biden. Viete? A pritom tie niektoré americké televízie ukazovali, jak v noci sa premávali veľké dodávky s volebnými krabicami, s lístkami a tak ďalej. Tak, podľa mňa oni to majú dokonale premyslené, zabezpečené, urobené a my ich slabo kontrolujeme. Tam se říká velice správně, jinak to nepůjde, než si ofocovat, ale tady je problém těch obcí a těch, tím pádem těch volebních okrsků je hrozně moc a ty opoziční strany nejsou tak lidnaté, aby obsadili do každé sebemenší vesnice svého člověka, takže to tam dodávají ty volební komise, ty úřady obecní, a ty si tam dodají svý lidi, takže tam v tom vidím problém, že tam nebudou lidi, kteří by měli zájem na to zkontrolovat, aby ty volby dopadly regulérně. Víte, já si myslím, že v dnešní době, tak jako u nás, tak i u vás, je těch opačně zmýšlejících víc jako těch současných sympatizantů vlády, či v Čechách, alebo na Slovensku. Ja kľudne vidím, však vidíme, že táto vláda už horí absolútne. Okrem toho, že má konflikty, ale dôvera v vládu na Slovensku klesla na také minimum, že to ešte asi v histórii demokracie nebola. Takže ide len o to, aby sa tieto opozičné strany, či parlamentné, alebo neparlamentné, alebo len občania, prihlásili do týchto komisií už len kvôli sebe a kvôli budúcnosti svojho národa, svojich detí, budúcich generácií, aby sa zmobilizovali, našli toľko síl a išli, u nás to bolo jeden deň, u vás, neviem, myslím, že dva. Dva, áno, dva. Išli voliť, viete, išli do tých volebných komisií. Čiže okrem toho tam aj dostanú nejaké peniažky, hoci to nie sú veľké peniažky, ale u nás, tuším, je to 30 eur a za dva dní je to 60. Proste ešte si aj a môžu zarobiť kúsoček, ale hlavne si splnia tú občiansku povinnosť, lebo ono je ľahko sedieť niekde v krčme na pive alebo pri počítači a nadávať na všetko okolo seba, že jak je to zlé a jakí sú odporní tí politici a aj tí opoziční sú zlí, lebo aj tí nič nerobia, alebo nič nerobili. Viete, nadávať je najjednoduchšie, ale sám urobiť niečo preto, aby sa to zlepšilo, je tiež veľmi dôležité, že tí občania, žiaden politik, žiaden politický subjekt nič neurobí bez toho národa. Národ je ten prioritný, ktorý rozhodne vždy, ale musí mať aj záujem. Ja viem, že všetky vlády svojím spôsobom znechucovali tú politiku, aj mnohé kauzy, ktoré vyplávali a podobne. Ale dneska sú už tí ľudia poprvé znechutení, po druhé veľmi zastrašení. Boja sa všetkého. Boja sa, že prídu o prácu, boja sa, že prídu keď prídu o prácu, prídu o strechu nad hlavou, boja sa proste o budúcnosť svoju. Ale jednu vec si každý občan, či Slovenskej, Českej republiky alebo Európskej únie, kľudne to môžem povedať, si musí uvedomiť, a to je to, že keď nebudete súčasťou toho boja proti tomu, čo tu je teraz a čo sledujeme a prežívame, tak to nedosiahneme. A čím? Však vidíme to počnúť vakcínami, končiac, proste všetky tie podľa mňa fašistické kroky, ktoré sa dejú tak ako u nás aj u vás. Tá silná
averzia, alergia voči Rusku, však voči Rusku, proti Rusku išli dávno pred tou špeciálnou akciou, ktorú Rusko urobilo. Nech to Európska únia nazýva napadnutie Ukrajiny, ale každý reálne zmýšľajúci človek si musí byť vedomý jednej jedinej veci, a to je to, že toto nie je vojna Ukrajina a Rusko, ale je to vojna Spojených štátov a NATO, Európskej únie s Ruskom, proti Rusku. A to už nebudeme opakovať do nekonečna, že motívom tejto vojny nie je agresia Ruska, ale bohatstvo, ktoré vlastní Rusko. Keď si také političky, jak Madeleine Albrightová alebo mnohí ďalší iní politici dovolili povedať, že bohatstvo, ktoré je na území Ruska, nepatrí iba Rusku, že patrí všetkým. No chcel by som vedieť, ak by Saudská Arábia alebo Spojené štáty americké alebo iné krajiny, ktoré vlastnia bohatstvo zemi, že by ho len tak niekomu dali alebo darovali. To nie. A stále zabúdajú ľudia, či v Európskej únii alebo v Spojených štátoch amerických, na jednu vec, že Rusa tak ľahko, ruský národ sa tak ľahko nevzdá, nezlomia ho. Oni čím budú viac trpieť, čím budú viac diskriminovaní, tak tým viac budú súdržní. Darmo si tu my hovoríme a ukazujeme v správach, čo všetko Rusi. Teraz pozerám, mám pred sebou pustený na ticho televízoru Uršula von der Leyenová. Však tá robila najväčší podvod so svojím manželom, s vakcínami, s testami a tak ďalej. A nikto si to nevšíma, nikto to nekomentuje. Preboha, sme už tak hlúpi, či český, slovenský národ, alebo obyvateľia tejto zemegule, že nevidíme, že toto všetko je pripravené na genocídu národov, na genocídu toho jednoduchého obyvateľstva. To, čo sa všetko deje, je proti nám, proti civilizovanej Európe, proti Slovanom najmä. Ak si pozrite tie prúdy, toky imigrantov, ktoré k nám prúdia veľkým tokom, alebo pozrime si, čo sa deje na tej Ukrajine. Však ja nie som proti ukrajinskému ľudu, ale ten ukrajinský ľud už prevažná časť má tak dlhodobo vymývané tie mozgy, že oni už sami sú presvedčení o tom, že, alebo teda časť z nich je presvedčená o tom, že oni sú ten vyvolený národ a že oni pôjdu proti Rusku a porazia Rusku, ale pritom všetci dobre vieme, že po druhej svetovej vojne boli urobené nejaké dohody medzi Stalinom a Churchillom a ďalšími, že pokiaľ môžu vojska, tedy nie NATO, ale spojenecké vojska vojsk, ktoré krajiny budú nedotknutelné a tak. Tá vlna bola po rozpade Sovietskeho zväzu. Aj to vieme všetci. A teraz už keď sa im priblížili všetkým, zo všetkých strán k hraniciam Ruskej federácie, tak čo si myslia, že Rusi by mali čakať na to, kým ich zo všetkých strán obkolesia napadnú alebo urobia druhý Majdan, ale ruský, nie ukrajinský. To proste, viete, tie zákony, ktoré sa v Európskej únii prijímajú, aj to je jedna živá katastrofa. Urobiť z Ruska, teraz najnovšie vieme, že bolo odsúhlasené, že Rusko je štát, ktorý podporuje terorizmus. No, toto nie je len proti Rusku, aby sme si to všetci uvedomili. To je proti všetkým tým, ktorí majú iný názor, ako má Európska únia a Spojené štáty americké. Přesne. Ale hlavne Európska únia. My keď budeme teraz takto rozprávať, tak podľa, ešte našťastie, že európske zákony zatiaľ nie sú nadriadené zákonom členských štátov Európskej únie, ale predstavte si, že takýto zákon môže, keď sa uvedie do praxe vo všetkých krajinách, tak vlastne kdokoľvek bude hovoriť pravdu, cítiac to, že má pravdu a že hovorí pravdu, môže byť okamžite obvinený za podporu terorizmu. A nebo teďka a moderne, je... pane Marčeku, ono sa dneska neříká podporu terorizmu, ale moderní terminus technicus je buď popírání, anebo podpora genocídia. Jo, takhle to nazvali.
a na to se dá naroubovat úplně všecko, takže Spolek Svobodné rádio je obžalován, já osobně taky jsem obžalován, podporován teda s popíráním genocidia v Katyni, prosím pěkně, když jsme měli tady pořad v roce 2020 a včera jsme se dozvěděli, že je, my jsme obžalovaní asi ze třech paragrafů a první stání je už stanoveno na 19. prosince. Takže tady se soudějí lidi, kteří nejenom, že hovoří pravdu, ale hovoří a bádají akademickou debatu vědou o události, která je téměř 80 let stará a i to těm moci pánům vadí. No, ano, lebo jejich úlohou je změnit historii. A to všetci dobře víme, že kdo si nechrání svoju historii, tak velmi zle dopadne. To je to na základě právě takýchto vymyslených, zmenených dějin sa môže stať, že banderovci, však už vidíte, banderovci sú oslovovaní. Mm. Banderovcom sa stávajú soky na Ukrajine. Áno. Premenúvajú sa ulice. A ozajstných hrdinov, záchrancov, ktorí položili životy 24 miliónov červenoarmejcov, no však boli tam samozrejme aj Kazaši, aj Ukrajinci, aj Bielorusi, aj ďalší, ale prevažná časť Rusy, tak pomníky týchto, ako u vás v Čechách, v Prahe zrušili osloboditeľa Prahy do Česka. Ano, ano, teďka nedávno zase zbourali jeden pomník ruských osloboditelů někde na Ukrajině. Ale chtěl jsem se zeptat na jinou věc, prosím vás. My jsme se teď dozvěděli, my tady máme ministryni války paní Černochovou, která o té válce a o té armádě ví asi tolik jako já o jaderné fyzice, a to znamená skoro nic. A ta dneska se souhlasem vlády odsouhlasili, že 4000 Ukrajinců se u nás bude postupně cvičit jako vojáků ukrajinských. My budeme tady cvičit za miliardu korun. To znamená, že my z našich daní budeme platit ukrajinské vojáky jejich výcvik. Jak to vypadá u vás ze Slovenska? Nemáte tam něco podobného? Výcvikové sedisko pro ukrajinské vojáky? To jméno, co jste vzpomínali, to je ministerka obrany, myslím. Já ji říkám ministryně války. Ministerka války, ano. Ano, však jinak to je velká síla. To můžu len perfektně vyškolené osoby a hlavně ženského pohlavia, které prešli určitými školeniami a presne vedia, čo majú hovoriť, čo majú robiť. Proste sú to ľudia bez názoru, viery, lásky k svojmu štátu, k národu, ale lásku jednu majú obrovskú, a to je láska k penízom, k financiám. Lebo určite sú skvele platení a nie len z vašich českých daní, ale myslím, že aj z peňazí spoza oceánu, z rôznych nadácií, ktoré fungujú mimo vládiek a podobne, tak ako u vás, tak aj u nás. Ja vždy sa sporím s mojimi českými priateľmi, že kto to má horšie, či vy alebo my, ale my si nevedomujeme, že to máme úplne rovnako na figu, rozumiete? Je to proste jedna obrovská katastrofa, tak ako u vás, tak aj u nás. Len u nás ešte ten odboj troška je tvrdší, alebo viac sa nás boja tí politici, pretože viete, boli už také pokusy naznačiť, že Slavin, pamätník najväčší, zbúrať a premeniť na niečo. Oni to len testovali, oni to robili vo formou nejakej srandičky, akože, ale viete, vždy za každým takýmto žartíkom je kus zámeru, ktorý sa potom podľa reakcií začína realizovať alebo nezačína realizovať. No ja sám nechápem, prečo vaša pani ministerkyňa vojny má školiť z českých peňazí ukrajinských vojakov. To proste to mi nie je jasné. Keby no proste to by nikdy nemalo byť. U nás takéto zatiaľ som nepočul, že by sa školilo
Ale my máme oveľa väčší problém než vy, lebo keď som ja ešte ako poslanec Národnej rady v 2018 robil protesty proti podpisu zmluvy medzi Spojenými štátmi americkými a Slovenskou republikou, tak každý to považoval, a to sa nestane, to sa neurobí. A tam nie je. Zaujímavé, že nikto nám nechcel, napriek tomu, že sme vytvorili poslaneckú skupinu a boli sme na kontrole na ministerstve obrany, ako aj na ministerstve zahraničných vecí, lebo títo dvaja, pani ministri vtedy, pán Lajčák a pán Gajdoš, minister obrany, nám ju nesmeli ukázať, teda tak aspoň tvrdili. Mohli nám ukázať len niektoré z body, no tak to poviem príklad, je tam 100 bodov, z toho je 30 čitateľných, čo vám nič nepovie, a 70 je tých, kde jasne, keby sme si prečítali, tak povieme, že je to protislovenská zmluva a protimierová zmluva, rozumiete? A preto sme robili tie protesty a v tom čase si pamätám, že námestník ministra zahraničných vecí Lavrova, keď som o tomto hovoril v parlamente, že to nesmieme podpísať a dopustiť, aby sa to podpísalo, čo sa ani v tom našom volebnom období 2016-2020 nepodarilo schváliť a podpísať tú zmluvu, tak teraz už je podpísaná. 9. februára ju podpísali. A vtedy námestník ministra zahraničných vecí Lavrova povedal, že na Slovensku, v slovenskom parlamente veľmi správne to popísal jeden poslanec a ja som vtedy povedal, že keď my im odovzdáme tieto, lebo my tie letiska sme nedali do službám na tú vojenskej organizácii, ktorej je aj Slovensko alebo Česká republika, ale my sme tie letiska odovzdali Spojeným štátom americkým. Čiže to je obrovský rozdiel. Áno, ako náhle tieto letiská, tieto Spojené štáty americké získali, tak je to ich územie, je to ako ich ambasáda, posol, veľvyslanectvo, čo znamená, že na to územie už nemôže nikto bez súhlasu Američanov vojsť. A ja som vtedy hovoril, že postavia si tam sklady, do tých skladov môžu dať jaderné hlavice do lietadiel a na tých F-16 budú s nimi štartovať a budú bombardovať Rusko, však to je najlepšia náletová plocha. A vtedy sa mi smiali a robili si srandu a médiá útočili na mňa, že čo to hovorím za hlúposti, dnes to môže byť realita. Vy si myslíte, keď vznikne najmenší konflikt medzi NATO a Ruskou federáciou, ktoré body pôjdu preč? No tam, kde sú vojenské základne. A keďže sú vojenské základne dve letiska na Slovensku, a to je Sliač a Kuchyňa, na Záhorí, jedno pri českých hraniciach, jedno v strede Slovenska, tak tam pôjdu prvé rakety z ruskej strany, keď vznikne otvorený konflikt. Alebo akýkoľvek konflikt. Však my už sme vlastne svojím spôsobom, vďaka takým ministrom, no dobre hovoríte vy, že vojny, lebo majú síce názov obrany, ale ako je vaša pani ministerka a náš pán minister Naď, tak my sme svojím spôsobom vo vojni. My im dodávame zbranie, tak ako vy. My podporujeme výcviky týchto ľudí. My im dávame, keby sme im dávali nejakú materiálnu hmotnú pomoc vo forme potravín, oblečenia, šatstva, alebo tým imigrantom, Ukrajincom urobili, však neviem, koľko ich máte vy, ale vraví sa, že u nás na Slovensku je ich 600 tisíc a u vás ich tiež nebude o moc menej. A asi je teda tak, áno. Koho systémy? Rozumiete? My ideme k lekárovi, my si musíme platiť zdravotné. Oni idú k lekárovi, nemusia si platiť. Oni nemusia platiť električku, dopravu, vlak. Áno. Oni nemuseli platiť nič. Neviem, či je to aj u vás tak. Je. A my, u nás dôchodcovia a študenti a deti, všetci si musia platiť. A to je len jeden malý príklad, to zdravotníctvo. Takže ja neviem, dokedy sme schopní my, viete, miesto toho, aby sme si pomáhali, máme zlikvidované zdravotníctvo, vy ho máte v Čechách našťastie lepšie ako u nás, ale u nás aj tí lekári protestujú, ale čo sú to za lekári? Myslím, že je to rozdelené na tých čestných, spravodlivých, ktorí dodržujú Hippokratovú prísahu a na tých, ktorí podľa mňa za určitú formu odmeny, teraz nebudem hovoriť, či sú to peniaze, pozície alebo niečo iné, dokážu dávať vakcíny, ktoré neboli otestované poriadne. No, nie, no. A nevedia následky. Tie následky sa len časom ukazujú.
aké sú, aký je rozdiel medzi nezaočkovaným a zaočkovaným občanom republiky. A to jsem se chtěl další otázku zeptat, jak to bylo s těmi vašimi lékaři, protože tam v podstatě vzniknul velký problém ve zdravotnictví, aspoň tady to tak prezentovali, že asi 1500 lékařů najednou dalo výpovědi, protože nebyli spokojeni s podmínkami, a to i finančními, takže dokonce se ministr zdravotnictví Slovenské republiky obracel na okolní státy v žádosti o pomoc lékařů, a dokonce jsem se dočetl, že se u vás na Slovensku uvažovalo o tom, že by tam mohli léčit i ukrajinští lékaři, kteří nejsou schopni prokázat atestace. Jo, to znamená, že by se tam někdo prohlásil, že je lékař, a nikdo by to nekontroloval a on by mohl léčit lidi. Jak to s těmi lékaři a s tím protestem jejich a těmi hromadnými výpověďmi, jak to tam dopadlo? Nakoniec vláda ustúpila týmto lekárom. Naši lekári si samozrejme berú vždy za príklad Českú republiku, lebo sme žili v jednom štáte, čiže porovnávajú platy českých lekárov a slovenských, tak oni žiadali, aby dostali tie platy zvýšené, aby sa rovnali slovenské platy, teda platy slovenských lekárov českým lekárom. No a bojovali do poslednej chvíle, len viete, jedná sa tu len o lekárov, hej? Toto bola stávka lekárov. Ano. Bolo tam 2000 lekárov, nie menej. A ono by to spôsobilo obrovský, samozrejme, problém vo všetkých nemocniciach. Museli by sa rušiť desiatky alebo stovky operácií, museli by prestať fungovať. No proste kolabovalo by celé zdravotníctvo. A na poslednú chvíľu si to vláda rozmyslela, lenže toto sa jednalo len o štátnych zamestnancov, lekárov, viete, teda sú súkromné nemocnice, tak tam je vysoký predpoklad, že majú lepšie platy ako tí štátni zamestnanci, preto aj veľa lekárov odišlo do tých súkromných nemocníc, však je to vlastne taká Penta alebo GNT alebo proste tieto oligarchistické skupiny, tak chcú získať dobrých lekárov a získajú iba tým, že im dajú lepšie platy. Ale tieto platy sa dorovnali, ale napríklad v tom Nemcu zahrnutí ambulantní lekári. Čiže teraz tí samozrejme oprávnenie si žiadajú, tí majú tú mravenčiu robotu, to je ten prvý kontakt s tým pacientom, kde musia učiť diagnozu a poslať ho za odborníkmi, za špecialistami. A nehovoriac o ostatnom zdravotnom personále a najmä o sestrách. Viete, lebo tí všetci sú podfinancovaní. Mm. Takže ono, ale to nie je len teraz o zdravotníctve. Teraz zvýšime platy, dajme tomu, zvýšili sa lekárom, zvýšia sa ešte aj ostatnému zdravotnému personálu. A čo potom majú povedať takí učitelia na školách, základných, stredných, vysokých školách. Však aj tí sú podfinancovaní. Keď porovnávame, sme v Európskej únie, sme tak ako my, tak aj vy, Česko. A prečo nemajú naši učitelia také platy, ako majú nemeckí učitelia alebo profesori na vysokých školách. Proste tu je vidieť, ako fungujú systémy. Naše sú totálnom rozpade, ako u nás, tak u vás, Čechách. A toto môže vyriešiť len totálna zmena. Totálna zmena vládnutia a zmena systému. A bez ohľadu na to, ako si to želajú tí najsilnejší v Európskej únii alebo ten nový svetový poriadok tvorený v Spojených štátoch amerických, ten moment, že tí ľudia už budú mať tak zaťahnutú tú slučku okolo krku, že nebudú môcť dýchať, že potom im už bude jedno, čo urobia. No, keď má prísť o prácu, o strechu nad hlavou a o spôsobilosť uživiť si svoju rodinu, tak potom ten človek už nemá inú šancu zobrať kľúče, ale nemyslím tým kľúče štrngacie od bytu, ale francúzske kľúče a ísť do ulic. Neostane, a tomu nikto nezabráni. Ono to je, pane Marčeku. Ja sám som organizátor mnohých veľkých, najvýznamnejších protestov
17. novembra, teraz 22. aj v 21. Len my ten počet tých ľudí toľko, najviac sme mali minulý rok na 17. novembra, keď bolo asi 30 000 ľudí. No, keď rátame, že je nás o polovicu menej ako vás, tak by ste mali ale skoro 200 000 ľudí, pokiaľ viem, na Václaváku. Áno. A možno aj viac. A čo to znamená, že u nás by malo byť minimálne 100 000? No, nie je to tak. Niečo je u nás také, že buď sme ľahostajnejší, alebo zastrašenejší a pokakanejší. Že máme väčšie obavy a proste ľudia sú už tak znechutení, že už im je to asi všetko jedno. My už zase začíname čakať a modliť sa, že príde zázrak. Áno, áno, on vychádzajúceho slnka, niečo príde z toho východu, nejaký nový vietor, nový závan a opäť budeme do tretice slobodní a nadýchneme sa. Tak neviem, jak to mám jasnejšie povedať, ale zázraky sa dejú síce, ale aj my musíme niečo robiť preto, aby sa tie zázraky udiali. My nemôžeme byť tí, ktorí bojujú proti sebe. Pôjdeme Slovan proti Slovanovi, tak ako to bolo Poliaci s Ukrajincami alebo s Ruskom a bývala Jugoslávia proti sebe. Proste za chvíľu budeme bojovať mesto proti mestu, alebo ja si to neviem predstaviť. Tie rôzne predstavy teraz pri tomto pri tej špeciálnej akcii Ruska, alebo Západ bude to označovať ruská agresia, to je jedno, nech si to každý nazve ako chce, je to boj o budúcnosť sveta. To nie je ano, boj medzi Ukrajinou a Ruskom, ale to je boj o budúcnosť sveta. Preto sa teraz silne aktivuje aj ten BRICS, tak toto ekonomické nové spoločenstvo, ktoré sa, ten nový systém, ktorý sa vytvára, tam to môže byť veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé. A z toho majú podľa mňa najväčšie obavy práve Američania. Lebo Putin začal realizovať ten nový svetový poriadok a to by mala byť taká nejaká zlatá éra Slovanov, alebo ten BRIC. A čo máme informácie, že malo by byť do neho zapojených asi 167 krajín na princípoch mieru. Však my nechceme, nikto nechce, ani Slovania nechcú vojnu, ani sa nechcú medzi sebou vraždiť vzájomne. Základ všetkého je mier, stabilita, normálneho šťastného života, spravodlivosti, spolupráce, vzájomných, výhodných dohôd na všetkých úrovniach bratstva, na pravdivých, to čo sme hovorili, historických vývojových udalostí národov a takisto na nejakom vzájomnom rešpekte a tolerancii. A keď spočítame tie krajiny, ktoré sa môžu do toho zapojiť, tak to je vyše 6 miliard ľudí. Však keď zoberieme len také krajiny veľké, ako je Irák, Irán, Sýria, Čína, Rusko, Ázia, teda Kazachstan, Uzbekistan, Tadžikistan, slovanské národy a tak ďalej, tak to je obrovské, obrovské kvantum ľudí. Preto títo Angloameričania nenávidia Rusko a nenávidia aj Putina. Pretože im prekazuje, sa snaží im skaziť ten ich plán, zotročiť celú planetu pre úzkú skupinu ľudí. A tie krajiny, to je USA, Európska únia, Veľká Británia, Kanada, Japonsko, Austrália, kde už toto zavádzajú. A to, čo sa nedá inak nazvať len nový svetový poriadok satanizmu. Utrpenie, vraždenie, vykorisťovanie, elektronický kontrakt a podobne. A títo Angloameričania úplne prirodzene musia nenávidieť toho Ruska a toho Putina. Lebo im nedovolí realizovať po celom svete tie svoje zámery. A to nehovorím o tých zlikvidovaných laboratóriách na Ukrajine a v ďalších krajinách. Viete, kde... Áno.
kde sa vyrábali všetky tieto vakcíny. Angloameričania s týmito covidovými vakcínami a biologickými zbraňami hromadného ničenia, ktoré vyvíjali na Ukrajine a použili v roku 2021, realizovali doslovne planetárny holokaust. Zatiaľ niekoľko desiatok miliónov, nazvime to, mŕtvych, ten výraz je dosť silný, že zavraždených, ale nazvime to ľudí, ktorí mohli a pravdepodobne zomierajú následkom tých reakcií na tie vakcíny. Alebo likvidácia imunitného systému. A tieto vakcíny boli vyvíjane na Ukrajine, však tam boli nájdené tie laboratórie, ja neviem, koľko ich bolo, 32, tuším, tých biologických laboratórií na Ukrajine. Keď to tak zoberieme, tak vlastne Rusko týmto odhalením tých laboratórií zachránilo svet pred touto planetárnou genocidou, pred týmito biologickými zbraňami hromadného ničenia. A dôkazy, ktoré tam našli, však vieme, aj v Azovstale boli nejaké, na ďalších iných miestach boli predložené v New Yorku, v OSN, aj v Ženeve. A preto ten, kto útočí na Rusko, ten podporuje práve tieto genocidné plány. A tie plány sú na zníženie populácie, ako verejne vyhlasujú takí ľudia, a to vieme všetci, že je to tak, lebo sme ich aj čítali, aj poznáme to, Gatesa, alebo Schwaba, OSN, Pentagon, NATO, WHO, Svetové ekonomické fórum a tak ďalej. Bilderberg, všetky tieto vlády a tieto skupiny chcú iba jedno, znižiť počet obyvateľov na planete. A tieto zrúdne plány financovali Spojené štáty americké. Dokonca bol v nich zapojený aj Bidenov syn a demokrat. Je zaujímavé, že keď bol Trump pri vláde, tak nemôžeme hovoriť všetko negatívne na Spojené štáty americké, lebo aj tam sú ľudia aj takí, čiže republikáni sú zhruba toho zmyšlenia, sú proti tej migrácii, imigrácii, sú proti očkovaniu, sú proti, však sú štáty, kde vôbec nebolo povinné očkovanie. A sú štáty, kde vás nepustia bez toho. Tak o čom to je potom? Rozumiete? A keď bol Biden, keď nastúpil Biden, tak pozrite sa, čo sa deje. Kým bol Trump, tak zastavil všetky vojny, v ktorých boli zúčastnené Spojené štáty americké. Mm-hmm. Tak my sa môžeme len modliť a urobiť všetko preto, aby vyhrali tie dobré síly, tie, tak, ktoré chcú mier. Dobré síly, áno. Pokoj. Ale to je hrozne ťažký. Dobro musíš na zlom, viete? Chtěl jsem se, pane Marčeku, zeptat zpátky, půjdeme na Slovensko. V jakém stavu jsou ty dvě americké základny letecké? Už to mají totálně vybudované, už tam máte ty letadla, které jsou schopny nosit jaderné nálože, jak kuchyně, tak sliač. V jakém stavu teďka to je? Viete, pokiaľ viem, tak kuchyňa je už v podstate absolútne pod kontrolou Spojených štátov amerických a na sliači, vzhľadom k tomu, že v čase komunálnych volieb obyvateľstva Sliača si urobili svoje referendum, kde je, bolo prevažnou väčšinou, ja neviem, 70 alebo 80% obyvateľov bolo odsúhlasené v referende, že nechcú tam žiadnu vojenskú základňu s prítomnosťou amerických vojsk. Ja viem, no a teraz je okolo toho nejaké ticho. Nať sa pousmieva a hovorí to, že žiadne referendum nemôže zastaviť to, čo je podpísané. Ale aspoň tam sa to zabrzdilo, podľa mňa. Nie je to tak dokončené rýchlo, ako bola urobená kuchyňa. No v každom prípade ja osobne, keby som sa opäť v najbližších parlamentných voľbách dostal do parlamentu, tak prvé, čo by som urobil, by bolo zrušiť zmluvu medzi Spojenými štátmi americkými a Slovenskou republikou. Neviem, samozrejme, to by museli právnici a analytici dohodnúť alebo navrhnúť, akým spôsobom by sa to dalo čím skôr zrušiť. Ale ja budem stále zástanca
aj vystúpenia Slovenskej republiky z Európskej únie aj z NATO jednoznačne. Pretože darmo my hovoríme, že máme podporu, ale aká je to podpora, keď poviem príklad, že 100 miliónov vložíme a 110 dostaneme naspäť, ale pritom máme obmedzenia, ktoré nás príklad pripravia o ďalších 30 miliónov. Ale samozrejme hovoríme to len v obrazných číslach, ale ja to nevidím ako výhodu. To obchodovanie, to je to, čo som pred chvíľou spomínal, a tie dohody medzi jednotlivými krajinami alebo možno vytvorení nejakými menšími konfederáciami môžu fungovať takisto. Ale Európska únia robí viac zla ako dobra. Ale zase hovorím za seba a je dosť možné, že sa pridá ku mne aj 50% národa slovenského k tomuto názoru, ale ani na to ani Európska únia neprispieva. Potom sú tu ešte ďalšie veci. Tak my sme, tak ako u vás Čechá, aj na Slovensku predali obrovské strategické podniky. Prečo my sme predali elektrárne alebo ďalšie iné? Tak si uvedome jednu vec, že my vyrábame nadbytok energie a my sme dovolili pred dvoma rokmi na začiatku tejto vlády odpredať energiu rôznym firmám, ktorí ju dávajú na burzu. My ju vyrábame, poviem príklad, za 50 eur a kupujeme ju za 200. No čo to, není to chore? Všetko je to chore nejaké. Ruskú ropu nám ideme zastaviť a dneska som pozeral zaujímavú reláciu na TA3 slovenskej, kde bol predseda predstavenstva generálny riaditeľ Slovnaftu, kde hovorí, že vlastne takto fungovať to bude len do 5. decembra. Hmm. A čo potom? Slovensko má ešte výnimku, že vyrábať môže ešte ďalej, spracovávať, ale od 5. februára už to nemôže predávať. Čiže krajiny, ktoré od nás brali, napríklad aj Rakúšania, Poliaci, Češi, vy, tak budú mať s tým problém. Jedna tretina ide na slovenský trh a dve tretiny sa vyváža. Ale keď sa zastaví prísun z Ruska, tak sa musí celý Slovnaft prerobiť. A aký budeme predávať, aké súroviny budeme predávať? Odkiaľ? Podstatne drahšie, ktoré sa dovezú, ja neviem, do Saudskej Arabie alebo zo Spojených štátov amerických, alebo odkiaľ? Tak my robíme všetko proti sebazničeniu Európskej únie. To nie je len o Slovensku a o Čechách. My si ničíme ekonomiku, k tomu príliv imigrantov, k tomu vakcinácia a ťažké choroby, poškodenie zdravia a ďalšie veci. Však ja normálne, keď rozmýšľam nad tým, tak hovorím, že ďakujem pánu Bohu, že som žil medzi po skončení druhej svetovej vojny v tom období do začiatku tejto tretej, lebo tá už prebieha. Hoci v malých ohniskách, ale to je len otázka, to môže byť škrtnutie jednej sirky. A je tu obrovský konflikt. Ale ak nebude, tak aj tak nás zatlačia do takého kúta, že budeme zomierať. Budú neplodné ženy, muži budú mať neplodné spermie. A homosexuáli, teda LGBTI, neviem, jak si dvaja chlapi urobia dieťa, alebo dve ženy si urobia dieťa. Však to, keď niekto nevidí, že toto je zámer, však LGBTI pri všetkej úcte a nejakej nediskriminácii boli odjakživa medzi nami. Len my nebojujeme za to, že niekto niekde v kútiku, v nejakej izbičke alebo byte žijú nejakí takíto ľudia, ale nikdy sa neprejavovali, nikdy nezvýrazňovali svoju úchylku svojím spôsobom, lebo to nie je normálne ani podľa prírody, ani podľa Boha. Ja hovorím, nech si každý doma robí, čo chce, ale chodiť verejne na presadzovanie gender a LGBTI, to je proste niečo abnormálne. Ja ešte raz hovorím, pripomínam, nechcem proti ním bojovať, chcem len, aby sa ukludnili, aby žili tak, ako teraz.
Však sú zákony, ktoré im zabezpečia, aby jeden po druhom mohli dediť, mohli robiť, ale nemusia chodiť po uliciach a malé deti sa pozerať, budú pozerať na to, ako sa dvaja chlapi boskávajú, alebo neviem si predstaviť, ako dvaja chlapi vychovávajú dieťa a teraz ktorý z tých chlapov je mamička, ktorý je ocinko. To proste však, to je nenormálne. Ocinko bude ten, ktorý bude mať menšieho pindura, alebo ja neviem čo, proste troška som to obratil na humor, ale proste je to všetko chore a my v tomto chorom svete žijeme. My tento chorý svet necháme ísť v tom smerovaní, ako ho pripravili. A to už nie je podľa mňa normálne. Že začíname tolerovať to, čo je podľa mňa netolerovateľ. V podstate sa to, ale pane Marčeku, řek, nikto proti ním nic nemá, proti těmto lidem, pokud si žijou tak jako normální lidi, heterosexuálové, s tím taky nechodějí nikam ven protestovat. Ano, my nechodíme do parku súložiť. Přesně tak, tak by se nic nedělo. No. Ani oni nemusí. No, ani my nechodíme po ulici a neboskáváme se a neobťažujeme ženy před deťmi, alebo chlap si nevyznává so ženou lásku před malými deťmi. Však to je, a my chceme to isté aj od nich. Ale prečo by mali mať sobáše, predsa však to je proti, ja neviem, aj cirkev, aj pápež, aj všetko, však to je, nikto im nebere život, nikto nechce, aby boli káznení, alebo aby boli popravení, alebo čo, však to je predsa nezmysel, jasné, majú právo na svoj život, keď im to nevadí, tak nech si to robia, ale nie na verejnosť. Ani nemôže byť zrovnoprávnený. Však teraz je to krásne vidieť v Katari na futbale. Nemci prišli na zápas s dúhovým autobusom a ich vyhodili. Museli odísť s ním a prišli na nedúhovom autobuse. Pane Marčeku, máme 20. hodinu, to znamená, že tady je přestávka teďka, takže si budeme povídat ve 8:45. Zůstaňte prosím připojený a abychom se nemuseli znova spojovat. A vy, vážení přátelé, můžete k tomu tématu, s kterým tady hovořil pan Peter Marček, psát SMSky a o 49 i volat na telefon 731 720 756 do studia Beta. Takže, pane Marčeku, my si teď dáme do 8:45 přestávku, pustím nějaký pěkný písničky a potom budeme pokračovat, ano? Budem se těšit, děkujem. Je po přestávce. A já volám pana Petra Marčeka, slyšíme se? Ano, dobrý večer opět. Ano, počujeme se, dobře. Tak ještě jednou, pane Marčeku, dobrý večer. Já tady mám ještě dobrý večer. Otázku, než se dostaneme k našim posluchačům, on je těch otázek tady zatím není moc, tak mě by zajímal váš názor na jednu věc. U vás, stejně jako u nás, proběhly volby, proběhly špatně, a potom se najednou rozběhly demonstrace. Vy jste taky měli potom demonstrace velké, dokonce jste pozvali naše odborníky energetiky na demonstraci v Košicích, nevím, jestli tam byli někdo od nás, ale mně to není docela jasné, proč po volbách jsou teďka demonstrace a nebyly před volbama. Tak jak... Na túto otázku je pomerne ťažko odpovedať, lebo ako každý tak troška pozitívnejšie zmyšľajúci človek si povedal, no tak tie voľby môžu dobre dopadnúť, pôjdeme tam. Nevideli sme ešte tie úskoky, ktoré tam boli, to sme vyhodnotili vlastne až po voľbách, tak snáď preto, lebo ja osobne vždy pristupujem s určitým optimizmom, že to dobre dopadne, aj keď niekde v pozadí mám tie obavy, že toto neurobili dobre, toto skrátili čas, čo je veľmi podozrivé, elektronické. Oni to tak postupne predkladali a povedali na poslednú chvíľu, že neboli sme schopní sa zmobilizovať hneď. A nevideli sme ani tie výsledky, ako dopadnú tie voľby, viete, takže ono sa niekedy dosť ťažko zorganizuje narýchlo
veľký protest, lebo ten, keď chcete naplánovať, ja keď plánujem protest, tak ho plánujem. Ja som dnes napríklad bol objednať už na maj na meste a tak ďalej, aby mi niekto neprokazil, nezablokoval alebo niečo podobné, viete. Potom to musíte pripraviť reklamné plagáty, pripraviť to. Téma musí byť veľmi dôležitá. Ako viete, aká bude téma o 4 mesiace? To nič nie je také jednoduché, ako si to mnohí predstavujú, že málo sa zvolať. No málo sa. Ja už som niekedy urobil aj narýchlo protest. Ja ich robím už možno 7-8 rokov a príde tam 300 ľudí. Áno. Viete, potom aj vás to znechutí, aj tých ľudí to odradí. Keď to nie je dobre pripravené a keď nie je téma, tak je to ťažko zorganizovať. Tí ľudia to musia cítiť. Tí ľudia musia byť tým motorom, aby bol ten protest. Objednať námestie, pripraviť nejaký termín je vždy, objednať námestie a určiť čas je vždy jednoduché. Ale to není jednoduché, lebo niekedy si poviete, výborne je pripraviť protest na piatok a po robote, čiže neviem, na 17. hodinu. A potom zistíte, že vlastne tí ľudia piatok mnohí už odchádzajú na chaty alebo cestujú niekde na 2 dni alebo na 3 dni alebo idú k rodičom alebo idú niekde inde a nakoniec si poviete, boha, že ten termín není dobrý na ten piatok. Potom si povie, tak dáme ho na nedeľu, keď sa ľudia vrácajú. Ani ten není dobrý. Potom si povieme, že tak, čo máme skúsenosti, ideálne je štvrtok, lebo piatok idú ešte do roboty a neutečú preč. Lenže to nie je o tom, aby sme my naháňali ten najvhodnejší termín pre ľudí. Tí ľudia by to mali cítiť. Tí ľudia by mali chcieť tam prísť a dáva to najavo. Viete, je to veľmi zložité. Áno, ja viem. A potom aj tých organizátorov, viete, ste sklamaní. Ja urobím protest, ho nahlasím, ja neviem, na 17. na mesti tom a tom a zrazu po mne vyskočia ďalšie, ak teraz 17. novembra som nahlasil prvý na 15. hodinu na námestí Šafarikovom pri Univerzite Komenského, kde vznikli v novembri 16. študenti, prišli prví protestovať. Tak hovorím, aj miesto, aj všetko je symbolicky dobré. No lenže po mne ďalší nahlasili pri prezidentskom paláci, opoziční, potom bývalý premiér, pán Fico, zorganizoval autoprotest. Ja som to dal na 15. hodinu, tí druhí to dali na 15. hodinu, pán Fico to dal na 14.30 a zrazu zistíte, že je kopu sú 3-4 protesty, lekári dali pred úradom vlády na 12. a zrazu to máte rozbité. Áno. Už niekedy začínam rozmýšľať nad tým, či to nie je aj zámer, viete. Je to, někdy to může být záměr, někdy je to opravdu, řekl bych, taková... Alebo ego. Ježitnosť, ego, ja. Keď ne, tak ja ho urobím a ten bude lepší, lebo ja ho urobím, viete. Je to proste, niekedy fakt sa aj zamyslím a hovorím, a bože, na čo to ja robím? Som v ostrom hľadačiku našich služieb všetkých. Mám z toho nespočetné množstvo problémov od zablokovaných kart. No proste to si neviete predstaviť. Nie len ja, ale aj moje deti, môj syn, aj môj brat, aj ďalší. A potom si poviete, boha, na čo to robím vlastne? Keď sa nevieme ani zjednotiť, ani ten národ. Teraz tá skupina nadáva na vás, tá druhá skupina nadáva na toho, tí na toho. Ešte ani tí opoziční nie sú jednotní. To je presne problém. Máte to, pane Marčeku, stejné jako u nás. My tady máme celou řadu stran a partají a já nevím hnutí, které se hlásí k vlastenectví, ale přitom oni neútočí na tu pětikolku, co nám tady vládne, tady ta vlastizrádná vláda. Na sebe. Ano, na sebe. Na sebe. No, to je kore. To je neštěstí. A už začína mať niekedy aj pochybnosti, že kto je vlastne ten pravý vlastenec, kto je vlastne ten, nie je to niekým financovanie, nerobí to niekto preto, aby, alebo sú to už tak silné ega, ja keď robím protest, pozvem všetkých. Áno. A
A niektorí si vyberajú, no ja neurobím s tým. Kým tam bude ten, neurobím ten. Áno, lebo tam je Kotleba, lebo to je fašista. Ten Uhrík je fašista republika, ten je to, ten je zase taký. No tak hovorím, choďte do čerta. Jediné, čo nás musí zaujímať, nie či je niekto Smer, LSNS, SNS, Slovenská národná strana. Jediné, čo nás musí zaujímať, že bojujeme proti súčasnej koalícii vláde, ktorá škodí tomuto národu. A tejto republike našej slovenskej alebo českej. A kým sa toto neudeje, že sa naozaj všetci spojíme, tak sa nám budú smiať. Z okien budú pozerať a budú hovoriť, aha, tak, tam je Hrska, tam je 3000, tam je 5, tam je 7. No čo chcú? A ešte povedať, deduškovia a babičky prišli tam protestovať a sme vymalované, rozumiete? Sme vybavení. Dovidenia. Tak, přesně tak, to se taky tady děje a bohužel je to špatný, proto se nám ty vládní strany vyloženě smějou do ksichtu, protože my se nedokážeme spojit a tady byli dva pořadatelé té velké demonstrace 3.9. tam bylo opravdu někde se hovoří o 140, 150, 200 tisíc lidí, bylo náměstí Václavský plný. No a ano. Jak to dopadlo? Najednou si přes média začali vyčítat peníze a já nevím, co ještě. Jo? A dopadlo to tak, že já osobně už nevěřím ani jednomu. Bohužel. A tak to nakonec aj skončí, že vzájemně ty, co to myslí úplně, tak ty jsou znechutení. Tak, jak si to vypovedal, že už neveríte nikomu. Druhý jsou ty, kteří to idú robiť s tým zámerom, aby to rozbili. A tí sú spokojní, lebo to rozbili. A tretie sú takí, ktorí ani nevedia, kde majú ísť, alebo idú aj tam, alebo proste. A to je tá nejednota. Vždy sa hovorilo u nás na Slovensku svetopulkové prúty. Keď si spolu nezlomíte ich. Keď sú jednotlivo zlomia ich hravo, ako hračku. Rozumiete? A toto, keď my nebudeme robiť jednotne, to potom... My si narobíme len nepřítele, hej, nepriateľov. Áno. Nás sledujú orgány, činné v trestnom konaní. Tak ako vy a ja mám súd za Lučanského pred sebou, potom mám ďalší súd s pani Nikolsonovou, ktorá je podľa mňa iná, ona pracuje pre inú krajinu, len nie pre Slovensko. Áno, tak mi to pre slovenský štát. A proste... My sa topíme v problémoch. Nerad o tom hovorím, lebo potom hovoria, že chodím nariekať, nenariekam. Kašlem na to, tie problémy si aj tak riešim sám a nikto ma z nich nevyťahne, keď len ja a moji právnici, alebo ako vy to poznáte, vy a vaši právnici, môžete dostať síce podporu od ľudí, ale čo je podpora od ľudí? Videli sme, keď Lučanského zavreli a zabili ho v base, tak dneska... Pred pár dňami bolo vynesené aj prokurátorov, proste to vyšetrovanie ukončené a povedané, že pán generál Lučanský, 190 cm chlap, si sám asi vypichol oko, dolamal rebra a zavesil sa na 1,30 cm posteli na teplakovej bunde. No tak toto nehovoria koňovi, čo senožere a nie mne, a ja to proste, ja už som tak alergický na to, že keď som sa toto dozvedel, tak hovorím, Bože, však ani spravodlivosť tu nie je. Na druhej strane sú aj pozitívne signály, že u nás majú veľkú moc teraz tí kajúcníci takzvaní, tak vieme, že nakradol, zobral úpratok všetko a začal spolupracovať a za tú spoluprácu sa v podstate vykúpil ten najväčší kajúcník Mako, žije niekde v Dubaji a chodí sem lietadlom, tak sa hovorí, tak nemôžem to povedať na 100%, ale bez vetra sa listov nepohne. A ten podľa mňa určí každého, koho potrebujú, aby ho potiahli nejak pod vodu a aby sa napil vody a utopil sa, viete. Čestne tak. A toto teraz síce boli oslobodení, lebo viete, nedá sa predsa odsúdiť človek, o ktorom nie sú dôkazy alebo nie sú presvedčivé dôkazy, tak teraz sú prvé svetlé prípady, že generálny prokurátor opäť použil 363 a
paragrafa a oslobodil aj premiéra Fica, aj bývalého ministra Kaliňaka, aj pána Bodora. Mm. Takže niečo sa tu stať deje. Možno, že tí kajúcnici stratia tú moc. Všetci vedia, akého máme generálneho prokurátora, ktorý ako získal doktora, to už je jedna vec, druhá vec, ale je to človek, ktorý zabil človeka na prechode. Tam boli dôkazy úplne iné, tie sa postupne nejak vytratili a taký človek ešte v čase podmienky sa stal špeciálnym prokurátorom. Tak potom mi povedzte, ako je to možné. No a taký človek vlastne rozhoduje o všetkých tých kauzách u nás na Slovensku. A rieši ich spolu s určitou skupinou. Ale fakt nechcem hovoriť, lebo sú aj čestní a poctiví policajti, sú aj skvelí prokurátori, ktorí si to nedajú na... Oni majú len pár kusov takých ľudí, ktorí sa dajú, ako to poviem, presvedčiť, ale akou formou nehovorím, lebo to sa nedá dokázať teraz, s nadčasom. A máme pár sudcov, ktorí sú schopní aj také bezprávne alebo bezdôkazové veci odsúdiť. Ale prevažná väčšina sudcov, a teraz už sa aj ozývajú a mnohé rozsudky sú také, že ako keby sa niečo pohlo alebo napravilo, alebo stratili strach, aby som nikoho neodsudzoval, že mal nejaké zlé úmysly predtým alebo niečo podobné. Ja len pevne verím, a zase ten môj optimizmus nastupuje, že tým otváraním očí, to, čo robíte vy, záslužnú vec, vy alternatívne médiá, to, čo hovoríme my, politici súčasní, bývalí alebo aktivisti, že ideme s tou kožou na trh a hovoríme o tej pravde, hoci cítime a vieme, že môžeme mať ďalšie ešte problémy okrem tých, ktoré máme. Ale pevne verím, že takéto rozhovory a takéto relácie, ktoré robíte, či sú to alternatívne rádia alebo televízie, otvárajú tým ľuďom oči a aj tým politikom, aj tým policajtom, aj tým sudcom alebo prokurátorom, proste tým orgánom činným v trestnom konaní. Takže raz príde ten čas a už dlho podľa mňa nebude trvať, že sa dostaneme na Slovensku aj k predčasným voľbám. A keď nie, tak už rok aj niečím, pár mesiacov vydržíme, ale už to vyzerá u nás tak, že tie voľby by mohli byť do leta, aj keď je to len o pár mesiacov, o 8 skrátených. Ale už nemôžeme týmto diletantom nechať ani o deň, týždeň alebo mesiac viac. A čím skôr ich naša pani prezidentka, ktorý, ako sa ja dozvedám od mnohých priateľov, nám ju zavidíte v Čechách, ja by som povedal, prosím vás pekne, zoberte si ju okamžite. Ja, slovenský národ vám bude tak povďačný, ale myslím, že tam aj u vás máte nejakú kandidátku, ktorá... Česne, pôjde, tak áno. Ktorá pôjde presne v jej stopách, áno. Takže zase to bude len na českom národe, alebo na tom volebnom systéme, aby sa tam nedostala, napriek tomu, že budú chcieť tá vyššia moc, aby vyhrala tie voľby. A potom tieto dámy sa budú tváriť s medovým úsmevom na tvári a budú hovoriť, jak naša pani prezidentka, že nesmieme sa báť zomierať, rozumiete? Alebo ďalšie iné choré hlášky, ktoré, keď niekto má zaevidované a číta si ich, tak musí mu byť jasné, pre koho robí tá najvyššia ústavná činiteľka u nás na Slovensku. Nech je pán Zeman, aký chce. Aj tá choroba aj toho troška zmenilo, ale radšej by som ho za pána Zemana, by som vymenil za pána Zemana ako mať naďalej pani Čaputovú. To je pravda. Teď jdeme, pane Marčeku, na otázku. Zdravím. Uršula se včera podřekla, tedy Uršula von der Leyen, že už bylo na Ukrajině zabito 100 000 ukrajinských vojáků. Není v této souvislosti výcvik dalších 4 000 Ukrajinců podporou genocidia? Děkuji za odpověď, píše Václav od Plzně. Já bych jenom k tomu číslu 100 000 řekl,
že já mám informace, že to nebylo 100 tisíc, ale 400 tisíc. Takže nevím, která je pravdivá, ale každopádně tam umírá hrozně moc lidí a proto já odsuzuju každou válku. Ale co říkáte na to, pane Marčeku, jestli to není podpora genocidia, když se tady bude cvičit na zabíjení dalších 4 tisíce vojáků? Velmi dobrá otázka a i vaša taká krátká analýza k tomu, všetko spěje k tomu len. Podle mě jediný zámer Spojených štátov amerických a NATO je to, aby se vylikvidovali mezi sebou Slovania. A jim je jedno, jakým způsobem. Či to bude vakcínou, vakcináciou, alebo to bude konfliktom. Já osobně si myslím, že je to naša neuvedomilosť, lebo každá smrť, či to je ruský alebo ukrajinský voják, je tragédia pre Slovanov. A to, že jsme, nie my, ale že tí Ukrajinci sa nechali tak zmanipulovať od Majdanu, počnú skončiať s konfliktom, to sa strašne ťažko rozpráva a ťažko, veľmi ťažko sa to rozoberá, ale poviem to zjednodušene. To číslo sa mi zdá veľmi veľké, vysoké, ale nemyslím si, že niekto sa z toho čísla môže tešiť. Nemyslím ani Putina, ani Zelenského. Sice Zelenský, neviem, či pri tých dávkach tých drog je schopný ešte nejakého triezvého rozmýšľania. Ale každá smrť je zlá. To je proste moja definícia. A čo je najhoršie, ale úplne najhoršie, že či rátajú aj tých ľudí, ktorí žijú práve v tej oblasti, kvôli ktorej začal celý ten konflikt, a to je Donbas, kde od 2014. roku zabíjali tých ľudí a nikomu to nevadilo. Alebo nevadilo im úmrtia miliónov ľudí vo vojnách, ktoré spôsobili Spojené štáty alebo vyvolali Spojené štáty americké. Či to bolo napadnutie Iraku, či to bolo Sýrie, napadnutie Sýrie, Saddama Husajna Líbie alebo Vietnamu. Proste to sú, za nimi ide smrť a milióny mŕtvych. A ešte na záver len jednu jedinú otázku. Čo to je za národ, ktorý vyknožil pôvodných obyvateľov územia, kde dnes sa rozkladá tá slávna Amerika, Spojené štáty americké a Kanada a ďalšie. Áno, tak jdeme na další otázku tady, spíše připomínka a bude mi zajímat váš názor. Dobrý večer, pánové. Bohužel si Česká republika i Slovensko ve vlastizrádné politice nemají co vyčítat. Jsme sice rozdělená kolonie, ale kolonie úplně stejné. Teď tomu možná Češi nasadí korunu volbou česky mluvící Čaputové v podání Nerudové. Jestli tohle Češi připustí, tak ztrácím veškeré naděje v obrodu národa. Váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Cheb, Podhrad. Já se toho také bojím, pane Marčeku. Pan Jiří Šmahel to napsal velmi dobře. Česky mluvící Čaputová. Ona má stejné názory. Já jsem se teď usměl na to, lebo to je tak trefné, že je to velmi trefné, ano, ano. Tak myslíte si, že se český národ... My tady totiž máme jednoho výborného kandidáta. Je to poslanec SPD, bývalý velvyslanec v Moskvě na Ukrajině a zároveň byl vyslancem i Uzbekistán, Tadžikistán a ještě v nějaké této postsovětské zemi. Mm-hmm. Pan Jaroslav Bašta. Pan Jaroslav Bašta je člověk, který byl vězněn minulým režimem, je to signatář charty a je záměrně mainstreamem upozaďován. Dokonce jsou mainstreamová média, která ho vůbec neuvádějí, třeba jako Blesk, vůbec ho neuvádějí mezi kandidáty. Takže já jsem zvědav,
jak je to kandidát, teda, kterého Svobodné rádio podporuje, protože to je vlastenecký kandidát. A jsem zvědav, jak se český národ zachová, jestli si opravdu zvolí tu česky hovořící Čaputovou. No, já z celého srdce prajem českému lidu alebo národu, aby si tu českou Čaputovou nezvolil. Ak si ju zvolia, tak ešte stále budem rozmýšľať nad tým, lebo ja verím aj v český, aj slovenský národ, že sú to rozumné národy, tak verím v to, že to mohol ešte nejaký volebný systém zmeniť, ale opäť budem pripomínať a duplovať, kontrolujte si to, dávajte pozor na to, aj keď viem, že je to veľmi ťažké aj v tak vyspelej krajine a tej najdemokratickejšie, aké sú Spojené štáty americké, samozrejme v úvodzovkách, je možné voľby zmanipulovať. A myslím, že v takých Čechách, ktoré 10 miliónové Čechy oproti Spojeným štátom americkým, je to maličkosť. Takže v tomto mi je veľmi ťažko radiť, ale pevne verím, že prevažná väčšina českého národa tú dámu nezavolí, a zavolí si toho správneho kandidáta. My sme mali tiež takého, napríklad pána doktora Harabina, a ten sa nedostal ani do toho finále medzi tých dvoch rozhodujúcich. A tiež ja som dokonca bol aj v jeho volebnom týme, som mu pomáhal. Mali sme aj dôkazy o nejakých manipuláciách, aj sme podali sťažnosť, ako aj na ústrednú volebnú komisiu, aj na súd, ústavný súd. Ale nedočkali sme sa žiadnej odpovede, iba odpoveď bola jedna, že všetko bolo v poriadku. Jasne, takže takže toto je jedine, čo ja prajem z celého srdca českému národu, aby správne zavolili, lebo keď bude to číslo obrovské na toho kandidáta, ktorého chcú, tak sa im to bude veľmi ťažko manipulovať. A druhá, veľmi dôležitá vec, tú kontrolu robiť, tie volebné komisie, odfotiť si to a potom si to porovnať prípadne s tými výsledkami v tých jednotlivých okresoch a krajoch, kde bude napísané, koľko ich volilo. Ale keď niekto sedel v tej komisii a bude mať záverečnú správu, ja poviem obrazne, Příbram a bude tam toľko a toľko voličov dostalo na prvom mieste, tam skončil tento napríklad váš pán veľvyslanec, ktorého ste spomínal, a na v treťom mieste až skončila tá kandidátka, nazvime to krajiny spoza oceána, alebo Čaputová 2, ale a budete to mať prefotené dôkazovo a v počítači, v sumári na ústrednom štatistickom úrade bude to číslo iné, alebo opačne, že vyhrala ona a on bol tretí, tak s tým sa už dá niečo robiť. Aj keď my sme takéto niečo podobné mali a ani nereagovali na to. Takže v tomto je fakt veľmi ťažko správne poradiť. Ja ani neviem osobne, okrem tohto, čo som povedal, ako poradiť, aby vyhral ten správny kandidát. Ale v prvom rade by mal vyhrať zdravý rozum a občania Českej republiky by si mali zavoliť správneho kandidáta. Tak, zajímavá otázka. Dobrý večer. Chtěla bych se zeptat pana Marčeka, jaký má názor na obnovu Československa. Připadala by do budoucna možnost, že by se naše dvě krajiny spojily v jeden stát? Mně by se to třeba líbilo. Věřím, že plno lidí, jak ze Slovenska, tak i z České republiky, by byla pro. Děkuji za odpověď Michaela z Mělníka. Tak jaký je váš názor, pane Marčeku? Tak já jsem z té staré gardy, já jsem nebyl osobně za rozchod Česka a Slovenska, ale tak se to vtedy stalo a já mám iba jednu obavu, že už dnešné generácie od strednej nižšie už toto ani si nevedia predstaviť, ako ten život fungoval a ako nám bolo. I napriek tomu, že bol socializmus, že ťažko im vysvetlíme, že bolo lepšie, keďže nebola až taká možnosť vycestovať, boli určité obmedzenia, ale dnes, čo sa ja rozprávam s mojimi rovesníkmi, tak môžem povedať, že na 80% by sa vrátili s radosťou do toho pred 89. roku.
Ale máte plnou pravdu, že ta střední a mladá generace, která už to nezažila anebo zažila ten společný stát ještě jako malí děti, tak ty už se na to dívají jinak. A řeknu vám jednu perličku. Můj vnuk, my jsme se spolu s vnukem koukali na nějaký film, slovenský film pro děti, a on mi říkal, a to už byl velký, to už chodil asi do 6. 7. třídy, a říkal mi, dědo, já jim nerozumím, oni mluví cizí řeči, protože ty děti už nerozumějí slovenštině. Na rozdíl od nás. Ano, ano, je to tak. Hoci, například, já mám těž vnučikou, aj vnučku jednu, a tieto deti pozerajú tak české rozprávky ako slovenské, lebo však teraz máme možnosť si vybrať akýkoľvek program, dokonca pozerajú aj anglické rozprávky a dokonca aj ruské, poviem normálne, lebo aj také programy sú u nás, neviem, či u vás sú povolené, ale u nás to ešte je možné. A je ešte, zabudol som dodať, okrem toho, že som povedal, že tá stredná a mladšia generácia by už to pravdepodobne nevolila, ale opäť je to len na výchove, ako ich my vychovávame. Lebo keď ja budem hovoriť, že som Slovák, Slovan, žili sme v Československu a vysvetlím to, a prípadne moja polovička aj s dcerou, aj so zaťom, aj s vnukmi sa vrátili z Prahy včera večer, a všetko im vysvetlujeme, dokonca zať tam ide pracovať, takže je to na nás. Len v dnešnej dobe, keď doslovne prevažná časť rodín živorí, to znamená, že otcovia a možno aj matky robia aj 2-3 zamestnania, už sa im nemáme čas na tak venovať tým deťom, aby sme im mohli všetko vysvetliť, lebo keď prídete po dvoch robotách domov unavení, tak už nemáte moc čas venovať tým deťom, alebo ani sílu. Ale treba to robiť, lebo súčasné, v akom stave sa nachádza súčasné školstvo na Slovensku, a nepochybujem aj v Čechách, je tak katastrofálne, že oni tam skôr dostávajú taký určitý výplach iným smerom, a z tých detí sa stávajú liberálne deti. To je ako v Kanade teraz dokonca zaviedli zákon, že 5-ročné dieťa si môže si vybrať, či chce byť chlapček alebo dievča, a rodič mu nesmie v tom zabraniť. Keď sa rozhodne, rodič môže byť uväznený. Áno. A dokonca ďalší zákon, ktorý bol, pretože moji blízki známi tam žijú, aj pracujú, a dostávam informácie veľmi dobre od vás, tak ako odtiaľ aj zo Spojených štátov amerických, kde mám takisto kopu kamarátov, ktorí kedysi emigrovali v 70. rokoch, a oni hovoria, že napríklad v Kanade už aj keď sa rozhodne niekto zomrieť, tak eutanázia, hej, tak keď si to povie 5-ročné dieťa, tak sú, môžu mu urobiť to eutanáziu. A toto je teda podľa mňa úplný vrchol. Je. A tak. Teraz si predstavte, že toto príde aj sem do Európy, a my nebudeme vedieť tomu zabrániť. Preto hovorím, že my sme čím ďalej, tým viac zaťahovaný do nezákonných, nelogických vecí proti prírode, proti Bohu, a stále s tým nič nerobí. Tak jdeme na další dotaz, abychom pokročili. Pane Mačeku, dotaz od posluchačky z Moravy. Ta se ptá, jestli slyšíte na Slovensku nějaké ozvuky z válk, nějaké výbuchy granátů nebo pum, tak jestli to tam je slyšet. Já se domnívám, že ne, protože tam se... Ukrajina je totiž, vážená posluchačko z Moravy, větší než Francie. A ta válka, která probíhá, tak probíhá 1000 kilometrů daleko, takže tam určitě na Slovensku žádné výbuchy nejsou slyšet, že jo, pane Marčeku? Ano, určitě poprvé Bratislava, kde já žijem, je od hranic minimálně 500 kilometrov, čiže to už nepočujete nič. A ještě od hranic po
tu oblast, východnú oblast, teda Donbass a tie Lugansk, Donetská republika a tieto miesta boja, tak to je ešte vzdialených ďalších, ja neviem, 700-800 kilometrov, čiže určite nie. Tak, nepočujeme nič. Je to ani celkom, ani sa to nedá. Nedá, je to hrozne daleko. Ešte tá vojna nie je v Kieve, aj keby bola v Kieve, aj tak to ešte bude nejakých 300-400 kilometrov a aj tak by to ešte nebolo počuť. Jasne, to je daleko. Tak, další dotaz. Dobrý večer, pánové, děkuji za parádní pořad. Chci se zeptat vás, pane Kapale, v jednom pořadu jste naznačil, že jedna z japonských bank předpovídá zroucení české měny. Mohl byste mi, prosím vás, tomu říci, co o tom víte? Děkuji, váš věrný posluchač Michal z východních Čech. Pane Michale, zopakujte, abychom tady nehovořili, když tady máme hosta. Zopakujte mi tento dotaz v pondělí od 17. hodiny, kdy budu mít nad dopisy posluchačů, tam se o tom můžeme popovídat, ale já toho využiju a zeptám se pana Marčeka. Japonská, jedna z největších a vlivných japonských a světových bank Nomura, tak její experti předpovídají, že není vynoučena měnová katastrofa v České republice, na Slovensku a v Polsku. To znamená, že tady může něco se dít s měnou. A nebo zkrachuje bankovní sektor. Jo, to nebylo jako specifikováno. Víte o tom něco? Psalo se o tom také u vás, protože tam ta Nomura uvedla jak český stát, tak Slovensko a Polsko. Viete čo, ja som sa nič také nedočítal nikde, to neznamená, že by sa toto nepísalo, ale väčšinou by som určite minimálne o tom počul, keby som to nečítal. Ale čo ja viem a čo vedia mnohí u nás, to je to, že sa pripravuje tá korporantná daň za nehnuteľnosti, ktorá bude vyrátaná z hodnoty nepriednosti, budúci rok v polovici bude pripravený prechod na digitálnu menu a tá bude celosvetová. A od januára budúceho roku ide všetko totálne zdražieť a to sú všetko veci. Tá digitálna forma je jasné, čo bude. To budete dostávať určitú výplatu za prácu, ktorú odvediete, dostanete ju na banku, nebude hotovosť, tá sa zastaví a nebudete poslúchať, tak vás vypnú a ste vybavení. Proste kto nebude mať taký názor, však inak ja som vždy obdivoval Čínu, jakým spôsobom ide, jak vedie tú ekonomiku, jak si posínili, ako rastla tam úroveň životná a podobne. A dnes, keď vidím, že čo robia s tými covid opatreniami, jak zatvárajú celé mesta a aké sú tam nepokoje, vzbúry, už dokonca v jednom z veľkých miest zrušili aj testovanie, aj všetko, tak podľa mňa toto je celosvetové. Tá globálna zmena a tá likvidácia tej ľudskej nejakej dôstojnosti a systému. A určite na prvom mieste teraz je na rade Európska únia, lebo tá najviac prečnevala, bola najväčším konkurentom Spojeným štátom americkým a Svetovej banke. Preto sa ten Putin rozhodol urobiť ten nový systém menový a ten BRICS, že to bude spravodlivé. A keď som sa pýtal niektorých odborníkov, tak mi povedali, že dokonca by to mohlo aj fungovať, že aj trošku svetový, ale ten postupne bude zanikať a už také krajiny ako Nemecko a ďalšie sa k tomu BRICSu chcú pridať a to by mohla byť záchrana, aby sa nestalo to, čo hovorila tá, alebo čo sa pýtala tá pani posluchačka, o čom ste sa pýtala aj vy, na čo ste sa pýtala aj vy, takže to až tak, ja som o tom nečítal, viem, aká je to banka japonská, ale keď sa to bude týkať, tak sa to bude týkať celej Európy. To nemôže byť len, že Česko, Slovensko a Polsko, ale to padnú. Dokonca Slovensko by som úplne vylúčil z toho, lebo vy máte svoju korunu Česku a Poliaci majú svoje zloté, Maďari majú forint, ale my jediní máme euro. Čiže keby sa to týkalo našeho eura, tak by museli padať aj ostatné
krajiny, které mají euro. Ne, tam se spíš jednalo o bankovní problém. To znamená, to se netýká měny. Říká se tomu run to bank, to znamená, že by se že by banky přestaly vyplácet třeba z bankomatů peníze. Jo? No, já chápem, ale to není tak jednoduché, lebo u nás, jako i u vás, je strašně málo slovenských alebo českých bank. Většinou jsou to světové banky. Tak jak můžu přestat Deutsche Bank alebo u nás rakouské banky, které jsou pod názvami Tatra Banka a další, prestať vydávať peniaze. To by musel chytiť celý ten problém, celú tú banku, od matky až po dcérske spoločnosti. Ja osobne si myslím, že to není tak jednoduché, že to nebude. No, ja bych ale ja taky, som ekonom taky přál, odborník, samozrejme. Takže... ale další dotaz. Dobrý večer, pane Marčeku. Co říkáte na to, že WHO prosazuje, aby Evropská unie a celý svět přijal zákon, že kdo nebude mít COVID pas, to znamená potvrzení o očkování proti COVIDu, nebude smět cestovat za hranice své země? Ptá se posluchačka z jižních Čech. No, dobrý večer, je prajem, a na to můžem povedať iba jedno jediné, že všetci tí, ktorí sa doposiaľ neprispôsobili, sa podľa mňa neprispôsobia ani po tom zavedení, a minimálne to vzbudí zase oveľa väčší odpor, ako je to teraz, ako vládne, lebo ten počet tých ťažko chorých a umierajúcich zo dňa na deň rastie. A čo ja poznám ľudí nezaočkovaných, však Slovensko patrí medzi najmenej zaočkované krajiny Európskej únie, a keď nám povedia, že my máme, že máme iba necelých 60% zaočkovaných, tak ja hovorím, ešte z tých 60% zaočkovaných je ďalších 20 alebo 30, ktorí si to nejakým spôsobom, to potvrdenie možno získalo alebo urobil, neviem. Ale hovorí sa, že no ja čo poznám ľudí, ktorí nie sú očkovaní, tak čím tvrdšie sankcie, tým väčší odpor bude. A to sa bude týkať nielen Slovenska, ale podľa mňa aj Čiech, aj celej Európy, aj celého sveta. Vidieť to teraz napríklad v tej Číne, ako ľudia začínajú búriť proti týmto COVID opatreniam a tak. Áno, áno. A to Čína, teda tam už museli aj vojska zavolať a tak, už tam tanky boli v mestách a tak. Takže toto sa nestane, podľa mňa. Tak ja bych ešte tomu dodal, že sa nám blíži pořád ke konci. Jenom takovou maličkost, my jsme tady hovořil, pane Marčeku, o tom, že to očkování bylo škodlivé. Já jsem se dočetl na internetu tento týden, že byl nějaký sportovec, nějaký kulturista, nebo já nevím, co to bylo, a ten hodně psal na ten internet, já nevím, jak se, bloger, nebo jak se tomu říká, a on říká, že se nechal 4x očkovat proti covidu, a napsal tam, nechával jsem se očkovat, abych dokázal všem pochybovačům, že to očkování neohrozuje život. Kdybych se mýlil, tak to poznáte, kdybych umřel. Hlejte, ono půl roku na to opravdu zemřel na covid po čtyřech očkováních. A zemřel na covid. To je otázka času, kdy zomrel. Nevěděl jsem, že zomrel. Ale by som povedal určite túto reakciu, že je len otázka času, kedy. Dobre. Přesne tak, pretože říkám, my nejsme žočkovaní nikdo tady u nás, pretože a dokonce se teďka už musela priznať Pfizer, že neprováděli vůbec žádné klinické zkoušky a že taky probíhá ve Spojených státech soud a že ten celosvětový humbuk de facto nahradil klinické zkoušky, protože tam taky dávali několik šarží těch pročkovacích látek. V jedný bylo placebo, jedny byly slabonký, jedny byly silný, ty látky, ty, co mají vyvolávat tu imunitu, a jedny byly vyloženě nebezpečný a nikdo nevěděl, kterou zrovna dostane. Jo, oni to věděli podle toho, jak se distribuovali ty ampule podle těch čísel, těch šarží, ale nevěděli to ty zdravotníci.
Takže toto probíhá ve Spojených státech, to nám říkala paní Peková, naše přední viroložka, která... Ano, to je známa po celém Evropě. Tak ta sleduje ten soud, protože zná perfektně anglicky, tak ten soud sleduje a je členkou nějakého toho společenství, že jí to chodí. Tak co říkáte na tohleto? Že oni v podstatě, to byl celosvětový humbuk a všechny státy světa na to naskočili jak na plástev medu. Poviem vám môj názor, dobre? Ano. Je to môj názor, ktorý nechcem hovoriť, že to nejaká široká vrstva obyvateľov zdieľa so mňou, ale môj názor je taký. Celé toto je plánovaná akcia na genocidu obyvateľa, zničenie stavu obyvateľov, zníženie na tejto planete. Hovorilo o tom otvorene Bill Gates, hovorili o tom Rothschildovci, Bilderberg, proste všetky tieto najsilnejšie New World ordiácké organizácie, ktorí povedali, že 8 miliard nemôže byť na tejto planete, lebo zahynieme. To máte to isté ako s ekoaktivistami a proste tu niekto sa hrá na Boha a chce určovať, koľko ľudí má žiť, koľko nemá žiť, koľko má zomrieť, koľko nemá zomrieť, koľko môže ostať žiť. A najlepšie by bola zlatá miliarda, jak to povedal Gates, a všetci títo ostatní od Šrša a všetci, ktorí sú napomocní, tí lekári a virológovia a štatistiky, čo robia tie štatistiky, tak to sú všetko ťažko zaplatení ľudia, ktorí majú jedinú úlohu, plnite ich príkazy za nejaké odmeny. A to podľa mňa to o tých vakcínach, to dobre hovoríte, určite neboli všetky rovnaké. Niekto má slabšie účinky, niekto silnejšie, niekto úplne také, že v krátkej dobe zomrel, a dokonca športovci, aktívni športovci na ihriskách odpadávali. Väčšinou sa to týka srdca, ciev, zápalov, plúc, plúcnych ochorení, embolí a podobne. Takže tieto vakcíny boli porovnade vytvorené na likvidáciu, tak vravia odborníci, lekári, ktorí nie sú zapojení do toho systému, ktorí mali zlikvidovať imunitu ľudí, aby predtým na choroby, ktoré hlavo zdolávali, dnes boli tie choroby pre nich kritické a dokonca im mnohí aj podľahnú tým chorobám, alebo podľahli už. A ale to je len môj názor po rozhovorov stoviek hodín s ozaj primármi a docentami z rôznych oddelení nemocníc na Slovensku. Tak, pane Marčeku, uplynul nám čas našeho vysílání. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Přeju vám, aby se vám ve vaší práci dařilo, abyste zvedl nebo pokusil se zvednout slovenský lid, tak jako se tady lidi pokoušejí zvednout český národ, a přeju vám, aby se vám podařilo ty předčasné volby co nejdřív, protože stejně jako vaše vláda, tak i naše vláda škodí každou hodinu, kterou tam zůstane déle, než je nejméně nutné. Takže ať se vám to podaří. Takže... Veľmi pekne vám ďakujem aj za pozvanie do relácie, aj za možnosť povedať svoje názory. Pevne verím, že mnohým ľuďom to aspoň troška pomohlo otvoriť ešte viac oči, ako majú. Neviem všetko, ale to, čo viem, som povedal. Alebo to, čo som ešte presnejšie by som povedal, čo som si dovolil povedať, lebo vedel by som povedať ďaleko, ďaleko viac. Len ja to už nazývam, že sme ohrozené druhy a Už to máme na krajičku. Už som na tej hrane tak veľmi blízko k pádu, že rád chodím aj tam, kde slnko vychádza, a rád si to tam, aj teraz idem v sobotu, vždy sa presvedčím na vlastné oči a rozprávam aj zo svojich skúseností, aj z rozhovorov s tých priateľov, a sú to priatelia, ktorí ozaj sú fundovaní a vedia toho veľa. A to, keď sa niekedy stretneme, tak vám porozprávam rád. Dobre. Aj osobne. Dobre.
Pane Marčeku, díky moc. Všetko dobré aj poslucháčom vašeho rádia a prajem vám veľa úspechov vo voľbách, aj v tom boji za tú spodlivejšiu vašu vlast Česku. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl rozhovor s bývalým poslancem Národní rady Petrem Marčekem. Já se s vámi teď taky budu už loučit ze studia Beta, ale musím tady říct jednu změnu. V sobotu míváme volno, nevysíláme žádný živý pořad, vysíláme v reprízi. Tuto sobotu od 19 hodin bude výjimka, protože chci prezentovat a chci si povídat s jediným vlasteneckým kandidátem, který nám tady zůstal, a to je Jaroslav Bašta. A na našich stránkách už tam visí jeho fotografie delší dobu. Takže on jindy neměl čas, protože jezdí po republice, jezdí na setkání, na mítinky. Takže jedině měl sobotu od 19 čas, takže vy, kteří byste chtěli se pana Bašty na něco zeptat, nebo kteří byste chtěli si vyslechnout nové názory pana Bašty, tak si udělejte, prosím, čas v sobotu od 19. hodiny na Svobodné rádio. Ode mne to je už všechno, já se s vámi loučím a přeji vám taky ze studia Beta dobrou noc. My si teď pustíme na závěr nějakou pěknou písničku a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mne ze studia Beta je to všechno. Dobrou noc.